A veď tu bola orezávačka. Ideš, Maťko? Idem s tebou, jasné, jasné. Na sobotu len prichystať toto. Až sa mi uľavilo z tej fólie. Toto do plastov, prosím. No vaše. A nastavíš mi to aj na toto potom? Aha. Vyzerá krásne. To je Hazelblad, foťak, ktorý bol na mesiaci, to vieš o tom? Už teraz, hej. Na srdce, priatelia. Aj vám rozbalovanie nejakej novej veci spôsobuje husiu kožu? Ihranie v podbrúšku? Alebo sa vám z novej veci len krivia spodné zuby? Priatelia, novinka od Samsungu, volá sa Galaxy S10 Plus. Bol som presne kvôli tomuto telefónu minulý týždeň na svetovej premiére v San Francisco. Ak si chcete pozrieť tie sanfranciské vlogy, tak si ich určite pozrite, dám ich dole do popisu. No a je to presne ten istý telefón, ktorý ste mali možnosť vyhrať aj v mojej Instagramovej súťaži. Dodatočne ďakujem za všetky maily a posielam takýto telefón Adriánovi. Náhodným výberom som vyžreboval tohto 20-ročného muža z Dubnice nad Váhom. Ďakujem ti fakt veľmi. Dobre, dobre, a kde študuješ? Dobre, vieš čo, na Policajnej akadémii v Bratislave. Wow, dobre, tak držím palce. A budeš dopravný policajt alebo vyšetrovateľ? Vieš čo, ja by som chcel ísť do PPUčka, po toho si policajný útvar, tak uvidím, či to vyjde alebo nie. Aha, počkaj, to sú takí tí kuklači? Hej, hej. Aha, takže tvoju identitu nikdy nebudem poznať. Ale už ho asi poznáš. No a kým si ho ja donastavujem, dozapínam a poprehadzujem si jednoduchým spôsobom z Note 9 všetky informácie do tejto S10+, tak potrebujem môjmu kamarátovi Marošovi, viete, že sa jedná o auta, niečo ukázať. Ideme za Marošom. Čavec. No, vrchný veliteľ ozbrojených síl. Opatrne cez cestu. Uha. Ty si aký bradáč. Ty. Že? Čau. Rád ťa vidím. Vianoce, už sa mi nechcelo. Ty brďo. 850, hej? Hej, dýchaj. Idem vednú. Vieš, to konečne máš pocit, že máš v nohavice hniečo. Pamätáš si, keď sme boli v Panamere? Launch control po druhé. Chalani, pripravte sa. 3, ale ja to neudržím. No jasné. No tak Panamera vôbec nemala ten feel vo volante, že keď odbáčaš, tak si proste cítil, že odbáčaš proste prednými kolesami. Okay. A toto auto má tak citlivé to zadné, no odbáčanie všetkými štyrma kolesami. Aha. A je to tak citlivé, že úplne cítiš, ako pohybuješ zadkom, keď točíš volant tak do druhej strany, vieš, že keď ješ pomaly, tak tie kolesa sa ti točia v takom smere, aby vlastne lepšie odbačali do tej odbočky. A potom v tých vyšších rýchlostiach sa natáčajú do rovnakých smerov. Aby to bolo ako pri tej vyššej rýchlosti, ako stabilita. No, nevidíme, ale sme najrýchlejší. Zrýchlenia? Zrýchlenia brutálne. 3,7 z 0 na 100 je mega. Čo je ale totálna hamba, je, že prečo to ide len 250. To nechápem. Keď dupneš na plyn, tá odozva je mega. Oni prerobili ten motor. Aha. Tento motor je z roku 2008. Revízia bola už veľa, veľa krát, aj v 2016, teraz 2018, tretia revízia. Okay. 750 Nm pri 1800 otačkách, to proste zodereš to. Ako, znie to tak, že tomu nerozumiem, ale zdá sa, ale zdá sa, že to je fakt veľa.
Rekordne dlho ti ešte trvalo? Zapnúť porno. Ja som to rátal. 4 minúty si išiel v komforte, to sa nikdy nestalo. Ale už mi to potom došlo, že je to tu nejaké moc tiché. Ale dáva to brutálne do tých reprákov, veľmi to počuť. Nové normy to teraz tak upravujú v Európskej únii, že v podstate ty budeš mať viacej zážitku dnu ako tí ľudia okolo. Je zaujímavé, že prvá 850ičko, toto je 850ičko, tak prvé malo 12 valcov, toto už je regulácie chceli. Je to V8 s dvoma turbami a tie turba sú actually uložené takisto ako v Porsche alebo ako v tom Mercedese. Buď frajer, nájdi to. To V8 je 90 stupňové a tu hore sú vlastne dve veľké turba. Ideme vyskúšať z 0 na 100? Poďme. Je to paráda. Ty k tomu späťaku vyzeráš jak uchylak. Trošku je som na tieto veci. Kritika. S2P, krásny hliníkový elektrický vysúvateľný posúvač pásov, aby si ty svoju luxusnú ryťku a ramienka nemusel namáhať. Okay. Tu musíš byť športovec a normálne je proste hlboký záklon do pás. By the way, nice feature. M-kové pásy. Si vedel, že... GoPročka ide, papiere píšu 3.7. Uvidíme, stopneme si to. OK. Toto je strašne ďaleko. Vypneme trakciu. Ja som tak jemne ready. Auto ready. No dobre, musím radiť. To sme ešte na jednotke, stovku? Na dvojke. To bol fail. Teraz budeme radiť. Pridáš, brzda, plyn, pustíš. Čakáš na červené, klikáš. Vidíš? Na tej dvojke proste čaká. A keď som dal presne na tom limite. Som mal plné ruky práce, normálne som musel radiť. Na tej dvojke proste čaká. A keď som dal presne na tom limite. Stovku sme skúšali tak, ako mi bolo odporúčené. To znamená, že nastavíš si vlastne manuálne nastavenia, dáš to do športu, všetko nastavíš na šport, šport plus, vypneš trakciu. To, čo som zistil neskôr, je, že keď ju necháš v tom automatickom radení, čiže necháš ju robiť svoju prácu, vtedy je oveľa efektívnejšia a medzi dvojkou a trojkou nemá taký lag v tom radení. Keď sme to skúšali aj 3-4 krát, stále medzi dvojkou a trojkou, keď som zaradil teda vyšší stupeň, tak to nejak zaváhalo a nám to pokazilo tieto časy. Že myslím, že by sme boli lepší v tom, v tom automatickom režime. Niekedy na budúce, času málo. Záverečných pár teplých slov. Auto je fakt krásne GTčko, nie je to žiaden sporťák. Športový režim tu je, vyblázniš sa naozaj dobre. Určite budeš potrebovať tie 20-palcové kolesa, nie 19-ky na zimných gumách, na letných, 20-ky, aby si dobre cítil do chrbta, čo sa za tebou deje. Koľko z 10? Za mňa 8 z 10. OK. Sounds good. Odkedy robíme takéto measurements? Ja neviem. Si to teraz vymyslel. Neberte to tak, že toto bola nejaká full recenzia, pretože šetríme si energiu, šetríme si čas a mám toto auto na relatívne krátku dobu, to znamená, že len takto som z práce, akože Maroša vystrnadil, ale nebudeš z toho mať prúser. Nie. Dobre. Nezdravím ťa, Janko, môj šéf. Do keľu. Aha, to som nemal povedať asi. Čo? Obedná prestávka. Aha. Je presne 12. 6 hours later. No tak to je GT4, vieš, to znamená, že to je normálne štvormiestne auto.